dnes bych chtěl přivítat Martinku a Josefa ze Slovenska, kteří absolvovali řadu kurzů metody RUŠ. A co byste nám pověděli? Ďakujem za pozvanie. Takisto ďakujem. Ahojte. Ahoj. Takže ahoj. Aj ty, čo si sa rozhodol práve teraz venovať čas sebe a pozrieť si práve toto video. A prečo toto video? Rozhodli sme sa spoločne s Martinkou, že prezdieľame náš vlastný životný príbeh, pretože je pravda, že sme ho žili inak, ako ho žijeme teraz. Teraz máme ten vzťah taký nádherný, naozaj úplne, že úžasný, ale nebolo to stále tak. A mali sme taký bežný život a je pravda, že ten bežný život sme si tak trošku okorenili. Niekedy výmenou názorov, niekedy to boli také riadne hádky s emóciami, až to došlo do takého štádia, kedy sme nenávideli jeden druhého. Nevideli sme si pri znameno, prišli rozchody a toto obdobie sme nevedeli zvládnuť, ani ja, ani Martinka. A z môjho pohľadu, alebo z mojej strany tam boli aj také úteky ako alkohol, nevera, takže nič príjemné do našeho vzťahu. A zistili sme, že sme nemohli byť pri sebe vôbec, tak sme sa aj rozišli. No a zase tam sme zistili, že nemôžeme byť ani bez seba. Čo bolo dosť zaujímavé, tak nakoniec sme sa rozhodli, že chceme zmeniť ten svoj život. V prvom rade, že chceme zmeniť každý ten svoj život a potom uvidíme, že či to prospe nášmu vzťahu. Tak sme sa vydali na hľadanie niečoho, čo by nám tú zmenu doprialo. No a pri tom hľadaní Martinka sa dostala jednej úžasnej metóde, volá sa RUŠ. Rýchla účinná zmena v skutočnosti. A jej skúsenosti, ako k tomu prišla, nám teraz povie ona sama. Áno, nebola tá cesta jednoduchá a dostala som sa ku metóde tak, že kamarátka mi povedala, že bola na terapii a že jej to veľmi pomohlo vyriešiť vzťah s mamou. A ja som tú zmenu reálne videla, ale nebola som ochotná ešte proste ísť na terapiu ja, pretože som už mala toľko kurzov za sebou, že už som proste nebola ochotná investovať zase nejaké ďalšie peniaze do niečoho, lebo som to nevedela proste pretaviť do toho reálneho života. A stále som čakala, že Jozef sa zmení, že keď uvidí, aká som skvelá, tak sa to zmení a odsťahujeme sa tieto proste veci, ale ono sa to nedialo. Až potom nejaké veci sa vystupňovali, tak som si proste kúpila knihu. No ale teda, chcieť nestačí, kniha sa proste odložila, lebo nejako sa to urovnalo, zase sme nejako plynuli. No ale prišli sme do bodu, kde jedného dňa mi Jozef povedal, už sme boli manželia, že chce ísť na pol roka preč, bol tedy ešte v vojenský vlastne záchranár v službe a ja som povedala, že s tým nesúhlasím, máme dcerku, že niečo mi proste sľúbil a že opäť to nedodrží, že s tým nesúhlasím. A on sa tak postavil a hovorí, našťastie ty o tom nerozhoduješ. A to bol posledný moment, kedy som si povedala dosť. A cítila som sa veľmi, veľmi zle. A tedy som si povedala, že si proste svoj život vyrieším, či s ním, bez neho a proste to už som hľadala a tým, že prejavilo sa to zdravotne, pamätám si to, že som proste zápal nočového mechúra ma to položilo na posteľ a tam bola taká kniha zázračná, no tak som si ju chytila, ale nevedela som si pomôcť. Tak nemala som odvahu proste zavolať terapeutovi, proste, že mám nejaký problém, ale mala som odvahu to napísať, tak som poslala mail a terapeut mi zavolal, dohodli sme sa na stretnutí. Vtedy som už neriešila, koľko stojí terapia. Bolo mi to úplne jedno, pretože som vedela, že to, čo žijem doma, už nechcem žiť, ani v druhom manželstve. Že sa mi tie veci proste opakujú a že je to teda na mne. A ako som šla na tú terapiu, Jozef ma podporil, pretože záležalo mu na tom našom vzťahu. A tá terapia, keď prebiehala, ja som si veľmi rýchlo prepojila, že to, čo žijem, proste má príčinu v tom detstve. Veľmi rýchlo mi prichádzali tie poznatky, že aké myšlienky som si vytvorila v detstve. Napríklad, keď sa naši rodičia hádali a ja som si pomyslela, že proste strach, že sa rozídu, zostanem sama, sa mi presne zrkadlilo v tom, že Jozef ma opúšťa stále. A tam som to krásne spracovala. Tam som si to vyriešila v sebe. Našla som všetky odpovede v sebe na tie témy, ktoré ma trápili. Tým som to proste pustila, uvoľnila a krásne ma ten terapeut viedol. A nemôžem povedať, že vyriešil som úplne všetko. Ale tie dôležité veci a vôbec tú chuť do života tam
vyriešená bola a doporučil mi kurz. A to bolo také proste, áno, idem na kurz, proste naučím sa pracovať za sebou. Vôbec som nechcela byť terapeutom, vôbec. Pomáhania ľuďom som mala plné zuby, ale proste pomôcť sebe, vyriešiť si to v sebe, naučiť sa proste pracovať s tou technikou, bola pro mňa proste úplne taká vízia, že proste už nebudem na nikom závislá, že si to vyrieším a tak. No a na tom kurze sa krásne som postupovala hore a ako som si čistila bloky, spoznávala som proste viac samú seba aj na to, že môžem, a pretože som sa uzdravila a že môžem uzdraviť aj iných, tak som sa rozhodla stať terapeutkou a milujem tú prácu. No a tam vlastne tie zmeny prichádzali, keď som si to vyriešila v tom vnútri, aj v tom vonkajšom svete. A tam už bola potom cesta Jozefova, keďže ti odovzdávam slovo. Ďakujem. Áno, tá cesta bola úžasná. Ja som, ako prvá Martinka, na začiatku vnímal tie zmeny a nechcel som moc nejak riešiť svoj postoj, pretože som to vnímal, že je to fajn. Ale presvedčila ma úžasná zmena a hlavne to, že vnímal som rovnakú osobu, ktorá teraz sedí vedľa mňa, ale niečo s nej vyžarovalo, proste bola iná, bola viac sama sebou, vedela sa zastať, vedela sa vyjadriť, čo ma fascinovalo a v neposlednom rade som videl tie zmeny nielen na nej samotnej, ale ten dosah na našu rodinu medzi mnou a Martinkou, našou dcerkou Anetkou a dosah aj na naše rodiny a na našich známych. Teraz som to videl aj v práci, v biznise, v podnikaní. Takže to ma fascinovalo, že to, čo človek vyrieši v sebe, tak má o mnoho širší záber. A čo mňa najviac presvedčilo, bolo to, že takisto na tej ceste, keď som hľadal nejaké to riešenie, som mal rôzne kurzy, ale bolo to na chvíľu. A s metodou rúž sa to vyrieši raz a hlavne natrvalo. A to je to úžasné, že teraz ten náš vzťah je geniálny. Geniálny je v tom, že nie, že sme spolu, čo je super, ale je to krásne, že máme každý svoj život, môžeme slobodne prejaviť svoje pocity, svoje názory, vieme sa krásne porozprávať, nebránime jeden druhému a pritom ten vzťah je tak silný, tak presvetlený, proste nahraží, plníme si svoje sny. Takže toto bolo to rozhodnutie, keď som povedal, dobre, idem aj ja na tú terapiu, teda na tie kurzy, kde som spoznal zakladateľa metódy rúž, Karlíka a jeho milujúcu manželku Evičku. A poviem vám, priatelia, že to boli riadne pecky. Áno, bojový záchranár, ego riadne, tam som veľmi zistil, že ako mi to uškodilo. Takže na tých kurzoch som dostal odpovede na svoje otázky. Uvedomil som si, že čokoľvek mám, akúkoľvek otázku, odpoveď mám v sebe. A čokoľvek mne vadí, tak dokážem vyriešiť len ja sám za seba. Takže ja som za to vďačný. A môžeme potvrdiť, alebo teda za seba aj za Martinku, že to funguje a dá sa žiť podľa vlastných predstav a žiť ten život tak, ako chcete. Takže odporúčame. A také naše posolstvo pre každého, kto si pozrie toto video, a práve aj ty teraz, Pičo, pozeráš, tak je také, že len ty vieš, čo ťa v živote trápi. A odpovede vieš len ty. My vieme spôsob, ako ich vieš nájsť, tak poď k nám. Poď k rúške a zmen si svoj život, splň si sny a žij šťastne a slobodnejšie. Ďakujeme. Děkujeme. Děkujeme vám. A když se zeptám, krásná slova, děkuji vám oběma. Když se zeptám, pamatujete si na vyřešení prvního nebo jedných z prvních bloků? Co se třeba prožívá, nebo jak má způsob, protože pro mě si myslím, že je to pro mnoho lidí pecka, bomba prostě. Wow, ono to jde a za chvíľku. Tak ja viem určite presne. Boli sme doma, bolo 10 hodín večer, namiesto krásnych manželských povinností. Teraz sa trošku bojím. Martinka mi hovorí, že či by som si nechcel vyriešiť vzťah s otcom, biologickým otcom, pretože je pravda, že s môjim biologickým otcom som sa nestretával, nestýkal viac ako 30 rokov. A zaujímavé na tom bolo, že on býval od nás nejaký 1,5 kilometra. Takže to bolo tak kúsok. A priznám sa, že keď mi to povedala, tak som si povedal, no dobre, skúsime to. Tak je 10 hodín večer, celý barák spí,
ticho. A ja som teda, Martinka ma viedla, čo mi na ňom vadí, tak boli tam negácie, že je, poviem tak slušne, je tým, čím ho otec urobil. Neznášam ho, nemal byť v mojom živote, proste všetko naozaj som sa uvoľnil a povedal som, čo mi vadí. Martinka to všetko krásne zapísala, viedla ma, až sme prišli do bodu, že som mal svojho biologického otca milovať. 10 hodín večer, krásne ticho a so mňa jediné vyšlo, ja toho debila nikdy milovať nebudem. Ja som mal také emócie, že ja ho nemôžem, to nedá milovať. Ale Martinka vedela ako, tak som si to všetko spracoval a ja som ho za chvíľku tak krásne miloval. A ja som zaspal ako bábätko. A ten bonus pre mňa bol, že pár dní na to ma na Facebooku kontaktovala slečna. Volala sa Katka Musilová a kontaktovala ma vetou, my máme spoločného otca. Tak som tiež otvoril oči, tak som jej odpísal a nakoniec som zistil, že to je moja nevlastná sestra, nie dcera, ale sestra, úžasný človek. Tak sme sa stretli a na základe toho vyčistenia, pustenia tej energie, tej nenávisti a toho všetkého, čo som v sebe zakorenené mal voči svojmu otcovi biologickému, tak sme sa stretli, stretávame sa dodnes, odpustil som jemu, odpustil som sebe, navštevujeme sa, teraz čerstvo ideme spolu robiť plod, takže sa na to tešíme a ten život je naozaj úplne niečo iné. Miloval som aj svojho otčima, ktorý už nie je medzi nami, veľa mi dal, ale milujem ich obidvoch, takže áno, to bol môj prvý taký veľmi silný zážitok a tam som sa presvedčil sám, že to funguje. Už potom som chcel čistiť všetko, viac menej všetko, čo mňa trápilo, takže už potom to malo úplne iné grády, takže za mňa ďakujem. A tatínek v pohode? Áno. Biologicky? Áno, áno. Stýkáte sa? Áno, stýkame sa, objímame sa proste. No, ale keďže sme terapeuti obidvaja, tak už to prišlo do takého stavu, že vie, že sme terapeuti a už keď k nám príde, tak už príde s takou, keď už sme sa veľakrát navštívil nás a my jeho, tak tie rozhovory sú také, že už vieme, že tu na niečo nesedí, tak už keď k nám príde, tak povie, že chcem sa len porozprávať. Ale je to vďačnosť, pretože už má svoj vek a som veľmi rád, že sa stretávame, je to proste úplná nádhera. Teší sa zo svojej vnúčky, stále keď voláme, tak pozdrav mi dievčata, pozdrav mi moje babiky, posiela pusinky, takže je to úplná nádhera. Pekné. Ja som šťastná, že naša dcera má starého otca. Že proste je dopriate. A dcera je taký šťastná určite. Áno, tak budeme mať babičku a detka. Mimochodem k tomu stáří měl jsem nejstarší klientku zatím 84 let. Krásne. Nevím, kolik je otcovi, ale a šlo jí to jak z praku, teda krásne. To je pekné, to sa nám práve páči, ako keď sme teda tí terapeuti, že presne tú zmenu môže urobiť človek v akomkoľvek veku. Lebo oplatí sa žiť šťastne a slobodne v tej danej oblasti, či to je vzťah, peniaze, alebo práca, biznis, záľuby, čokoľvek. Keď to človek zo seba dá dole, ako my to nazývame ten korzet, ktorý ho stiahuje, keď ho dá dole, tak už preto sa oplatí, že o to viac je ľahší. Je jedno, koľko dní má človek na tomto svete, ale je to krajšie, ten život je úplne taký energickejší. A Martinko, ty pamatuješ si svoje první čištění, první zážitek s Ruškou? Áno, to bolo na tej terapii a tam sme riešili ten vzťah s maminkou a s otcom a tam bolo takéto hlboké poznanie, že proste otec si veľmi želal nie dceru, ale syna, ktorí neboli Sona. Keď som sa narodila, tak som sa vlastne tam precítila to sklamanie, čo mi vlastne po terapii maminka, že odkiaľ to viem, potvrdila. Takže áno, toto som porozumela tomu, že kde to sklamanie proste prišlo a tá moja snaha proste dokázať tomu ockovi, že som dobrá a stále som sa necítila, tak to sa mi fakt ukazovalo v tom živote, ako ja sa snažím, idem cez seba, stále sa vzdelávam, školím a furt som sa cítila proste, že nie som dosť. Takže po tomto všetkom proste spracovaní, porozumení sa to rozplynulo, takže toto bolo, myslím si, že také asi najhlbšie to spoznanie proste, že som žena, som dievča a prijala som to a ja som proste za to šťastná a otec už není medzi nami,
ale odišiel s láskou, pokojom. Ja nemám nočné mory, pretože to detstvo nebolo jednoduché, môžem ísť kedykoľvek, proste zapaliť sviečku, mne sa nesníva a proste cítim neskutočnú lásku k ocinovi, tak aj k mamine, čo pred tými rokmi naozaj tak nebolo. Maminka žije, takže ťa pozdravujem. A čo bolo také ako fakt krásne, že som si tam presne prichádzala, čo som na to, že čo som odmietala pri tom Jozefovi, čo mi tak odrkaľoval, čo mi najviac vadilo. Bolo veľa spoločného s mojím otcom, ktoré som odmietala ako v detstve. A prevzala som si určite aj nejaké tie presvedčenia, na chlapov sa nedá spoľahnúť, no tak proste mi zahrali tú nespoľahlivosť, na všetko si sama, proste úplne tie vzorce, návyky, presvedčenia, ktoré som v tom detstve prijala, tak mi dokonale v tom manželstve sa proste ukazovali a to keď som si vyriešila, zrazu to nie je. A chlapi sú proste báječní. Já bych měla otázku, ještě zajímalo by mě to moc. Jaký byl váš nejzajímavější příběh s klientem, s klientkou? Co vás nejvíc jakoby zaujalo, nebo jaký příběh ve vás nejvíc zarezonoval? Spomínam si napríklad na nedávnu terapiu, kde prišla klientka, proste, že bola doporučená, tak prišla si vyriešiť nejaké veci. A tá terapia nešla s ľahkosťou. Priznávam, že aj proste nešlo mi úplne v pohode, ako proste býva bežne. Tak som proste rozmýšľala, čo tam je. A naraz sme prišli na tú príčinu, kde ona proste si chcela siahnuť život v tom detstve, šla na terapiu, ale už ani tam nebola tá chuť proste naozaj žiť a chcela sa vlastne obesiť, chcela spáchať určitú proste tú sebevraždu a ja som to na to proste prišla, tak brutálne rozplakala. No a vtedy som vlastne sa jej opýtala, ako to má teraz. A ona hovorí, že si to chce vyriešiť. Až vtedy tam prišlo to rozhodnutie, proste chce žiť. Tak bola som ochotná teda zrušiť. Jozef to pochopil, spoločný program s rodinou a venovala som jej čas. Tá terapia bola za 1,5 hodiny. Krásna, nádherná. Tá žena žije a na druhý deň mi poslala po jej sestre, pretože nie je odtiaľto krásnu kyticu kvetov. Dostala som túto terapiu ešte viac, ako bežne pýtam. A vtedy som prvýkrát v živote prečítala. Precítila v sebe takú, ja môžem, proste je tu život, proste tie deti si môžu užívať svoju maminku a to bolo pre mňa asi najsilnejšia emócia, ako som zažila v poslednej dobe s tou terapiou. Takže silný. Jedno rozhodnutie a zmena celého. Krásne. A ty, Jožko? U mňa to bola tiež žena. Práve som premýšľal, že ktorý z tých príbehov, každý príbeh je identický ako každý človek a má svoj náboj, ale bola u mňa pani, ktorá bola tiež na kurze R1, tam som sa s ňou stretol a potom počase sa mi ozvala, že by chcela teda terapiu, tak sme sa dohodli, bola ochotná prísť, bola ďalej a som sa pýtal teda, čo ju trápi. A ona prišla s takým zvláštnym programom, ktorý som potom vnútorne pomenoval, že ako ľudia dokážu žiť v ilúzii. Dokonca im to až zatemní mozog, pretože jej program bol, že ja mám dobrý život, ale tak nejak by som aj inak chcela žiť. No, bolo to také všeobecné a ako som si ju teda viedol, tak stále mi tak uhýbala, stále išla do takých tých, ale však není to až také zle, není, no tak sme tomu trošku pridali tie grády, v čom je Ružka úplne špecifická a výborná. Až sa teda poriadne, ako sa povie, rozohnila a vyšlo z nej, čo mňa šokovalo, že bola zneužívaná príslušníkmi rodiny, bola predaná do obchodu s bielým mäsom. Boli tam riadne zásahy do toho jej detstva, ja keď som to písal, tak som až oči otváral, ale krásne to s nej všetko vyšlo von a na konci tej terapie toho človeka, toho svojho otca milovala. Ona ho tak milovala, ona plakala, ona vraví, že to bol ten najlepší otec. A možno si niekto teraz, keď pozeráte toto video, poviete, to není možné. Je to možné, pretože to sa z hlavy nevymaže, to je fakt. Ale ten náboj a tú zlosť, to všetko ona proste vyčistila a nech sa stalo čokoľvek. Tak proste toho človeka miluje a hneď sa oslobodila. A ona bola taká
Proste to bol ten istý človek po fyzickej stránke, ale odchádzala ako slnko. A úžasné, a zase ten bonus, čo dáva Ruška, je v tom, že po pár týždňoch na Facebooku sme si písali a ona bola odfotená táto kočka pri takom nádhernom obraze. A ja vravím, to je krásny obraz, čo to je? A ona vraví, no som na takej vernisáži v obchodnom centre, v nejakom meste, a vravím, to je nádherné, kto to maľuje? A ona povedala, že ja. A ja som zostal taký prekvapený, a ty maľuješ? A ona mi odpísala, odkedy som si vyriešila ten problém, tak ja teraz maľujem. A tie obrazy boli úplne, že nádherné. Takže vlastne ona tým vyriešením si toho zrazu začala byť slobodnejšia, začala tvoriť. A tvoriť tak krásne veci, že mala veľký ohlas, potom to mala ďalej, takže je to úžasné, keď niekde inde žije človek, ktorý je slobodnejší a môže tvoriť a je to proste ten život krajší, ten svet je úplne krajší, takže to bola taká pre mňa sila. Ak môžem do toho vstúpiť, tak nie sú len tie terapie o tom, že musí človek prežiť niečo také proste dramatické, ale sú aj bežné veci. Teraz, keď bolo vlastne to obdobie už tých skúšok, maturít a na vysokých školách, tak chodili mi študentky a to bolo proste krásne. Prišla konkrétne jedna kočka, ktorá prišla úplne to, proste bola pripravená to vzdať, že to nedá ani tentokrát, proste, že sa nestane tou magistrou. Ale krásne sa do toho proste odostala do tej terapii. To šlo proste šup a krásne sa pripravila, takže už je magistrov. A tie spätné väzby, keď počujete tých ľudí, akí sú vďační, že proste žijú to, čo chcú, že si s tým naplnila to, čo chce, tak to proste mne dáva takéto, že áno, som na správnom mieste, môžeme pomáhať, môžeme spolu tvoriť, pretože to je, myslím si, že našim obrovským momentálne cieľom, ktorý spolu máme. A ak by som mohol, tak by som doplnil, že úžasné, ako som spomínal na začiatku, že máme slobodné životy, náš tak je úplne úžasný a máme naše slnečko, 9-ročnú dcerku Anetku a ona keď vidí, ako oco a mama grga a prdí a čistí, tak ona už zase čistia. A je úžasné na tomto, keď prídeš zo školy a sa pýtame Anetka, čo nové škole, no ale nič, tam sa pohádali, tam sa pobili, lebo už je štvrtačka. A prídu za mnou a kto má pravdu, a ja poviem, to je váš problém, to si vy vyriešte a ona je tak nad vecou. A keď ju niečo trápi, tak sama príde a povie, maminka alebo ocino, toto ma trápi a to dieťa to tak krásne povie, pomenuje toto najkrajšie, ako vie to najľahšími slovami, začne to príjmať, niečo sa udeje a povie, už to mám v poriadku. A to dieťa žije v láske, to dieťa žije tak slobodne. A to je nádherné, že už vidíte, ako pri vás tie deťurence sú také same sebou, že sa nemusia bať niečo povedať. A tá harmónia v tej rodine, tá energia, proste to žitie je radosť i zaspávať, je radosť vstávať, je radosť byť spolu, je radosť byť aj od seba. Proste stále viete, že ten život je proste úplne nádherný. Krásné. Děkujeme vám, že jste přišli. My ďakujeme vám za Rúž a že ste. Můžeme být spolu. A užívejte život. A pozdravujte dcerku, Ďakujeme vám. tatínka, maminku. A vězte, vážení posluchači, že, nebo diváci v tomhle případě, že i váš život může být ještě lepší, než si dokážete představit. Mějte se. Ahojte. Ahoj.